Ahojte, ja som Andrea Žitňanová, som testerka kurzov IT Learning a chcela by som vám dneska priblížiť, o čom bol kurz Excel 2, na ktorom som nedávno bola, ako prebiehalo prihlasovanie sa na virtuálnu učebňu, aké učivo sme preberali na Excel 2 a aké som mala dojmy z nášho lektora. Tak začala by som tým prvým a hneď by som vám ukázala, ako prebieha vlastne také prihlasovanie sa do virtuálnej učebne. Pár dní pred kurzom vám príde mail od IT Learningu, kde budete mať podrobne rozpísané, ako sa tam prihlásiť a čo všetko spĺňať technicky, aby ste sa tam vôbec mohli dostať na ten kurz. Máte tu napríklad aj veľmi prehľadne spravené video pre Apple zariadenia aj pre Windowsácké, kde vlastne krok po kroku s vami prejdú prihlasovanie, čo si máte stiahnuť a tak ďalej. Je toto výborné, lebo aspoň si to odskúšate dopredu a nemusíte potom v deň kurzu stresovať, že či sa viete prihlásiť alebo nie. Lebo v deň kurzu už väčšinou na to není čas, aby lektor s vami riešil technické problémy, tak je veľmi dôležité, aby ste si to odskúšali aspoň teda ten deň pred. A v prípade, že sa vám stane, že v ten deň kurzu budete mať technické problémy, tak v maili máte potom aj kontakt na technika, ktorý vám potom samozrejme pomôže to vyriešiť. Preto je ideálne prihlásiť sa ešte 15 minút pred začatím školenia, aby ste takéto veci vychytali a potom nemuseli byť v strese. No a čo sa lektora týka, tak bol ním Jan Todt, ktorý je v práci s Excelom ako doma. A ako sám vravel na kurze, má s Excelom dlhoročné skúsenosti, ktoré nadobudol aj vo svojich 4 firmách. A je pre mňa prvým lektorom, ktorý sa naozaj úprimne tešil z toho, keď sme spravili nejakú chybičku, lebo veľmi ochotne nám pomohol ju opraviť a ako sám vravel, tak najlepšie sa človek učí na chybách, tak sme si to potom spolu všetci prešli. A väčšinou teraz sme mali viacerí tú istú chybu, takže naozaj to bolo veľmi užitočné. Na začiatku kurzu sme mali krátke zhrnutie takých najdôležitejších poznatkov z Excel jednotky a potom sme sa pustili rovno do pokročilejších tém, aby sme boli všetci na rovnakej znalostnej úrovni. A niektoré by som vám teraz rada ukázala, aby ste mali predstavu, čo vás na takomto kurze čaká. Tak poďme teda na to. Tak na úvod by som vám rada ukázala, ako funguje podmienené formátovanie. A to na takéto tabuľke. Ono to najlepšie funguje, keď človek má veľkú tabuľku s veľa dátami, lebo potom dáva zmysel väčší používať nejaké podmienky, aby ste si to ľahšie vyfiltrovali. V prvom rade vidím, že táto tabuľka je neformátovaná a viem to tak, že napríklad tu na mne vyskočí taká záložka, že table alebo tabuľka. Tak prvé, čo môžem spraviť je, že použijem takú skratku Ctrl-T a mne to vyznačí celú túto plochu tabuľky automaticky. Dám, že OK a rovno mi to naformátuje, aby tam boli aj filtre. Dostala som ďalšiu možnosť tu na, že tabuľka alebo table. No a môžem teraz oveľa lepšie pracovať s touto tabuľkou. Tak ja si to trošku priblížim, aby ste videli nejaké dáta. Toto sú vlastne údaje nejakých zamestnancov alebo uchádzačov o zamestnanie. A mňa teraz v prvom rade zaujíma, že či tu sú nejaké duplicitné mená alebo nejaké chyby. Tak čo môžem spraviť je, že si vyznačím tieto priezviská a pôjdem do záložky domov alebo home a tu mám potom možnosť, že conditional formatting alebo podmienené formátovanie v slovenčine. Na to keď kliknem, tak to hneď v tej prvej záložke Highlight Cell Rules si nájdem, že Duplicate Values, duplicitné hodnoty. Na to keď kliknem a dám, že OK, tak mi to hneď červeným vyznačí mená, ktoré sa opakujú. Tu nemáme rovno 4 mená, ktoré sa opakujú v tej tabuľke. A hneď to mám rýchlo spravené a môžem ďalej hľadať, že či tieto duplicitné mená majú rovnaké aj krstné mená. Keď majú náhodou, tak sa môžem pozrieť na dátum narodenia a tak ďalej, až dokým sa nedopátram k tomu, že či to sú rôzni ľudia alebo iba chyba v systéme.
Ďalej by som vám rada ešte ukázala možnosť, že keď chcete vidieť iba tie hodnoty, ktoré sú napríklad, že dĺžka praxe je väčšia ako 20 rokov, tak to isté si môžete vyznačiť celý stĺpec od tej prvej hodnoty, ísť do conditional formatting alebo podmieneného formátovania, vybrať si túto, že greater than alebo väčšie ako, a tu nás si zadáte hodnotu, nad ktorú to má byť vyššie. V mojom prípade chcem vedieť, že či majú títo kandidáti vyššiu prax ako 20 rokov. Dám OK a hneď mi to tu nás zase vyznačí pekne a nemusím sa trápiť s jednotlivým vyznačovaním sama. Ale čo keď chcem, aby mi to iba cez ten filter zobrazovalo, že chcem vidieť len tie položky a ostatné chcem schovať. Tak ja si dám teraz takú podmienku, že chcem vidieť iba tých mužov, ktorí majú dlhšiu prax ako 20 rokov. Tak cez tento filter, ktorý sa mi tu automaticky zobrazil, keď som naformátovala tabuľku, si vykliknem muž a teraz tu cez ten filter si môžem buď manuálne vyklikať všetko, čo je nad 20, ale to je zbytočne zložité. Našťastie tu je taká možnosť si vybrať, že greater than, väčšie ako. A teraz sem si môžem napísať do toho filtra tú hodnotu, že 20 rokov. A keď dám Enter, tak už mi tu zobrazuje len tie hodnoty, len tých ľudí, ktorí majú dĺžku praxe viac ako 20 rokov. Čiže viem, že napríklad na týchto kandidátov sa mám teraz zameriať. Čiže toto bol taký krátky úvod do podmieneného formátovania. Tu sa viete s tým ešte veľmi pekne vyhrať. Sú tu rôzne možnosti, napríklad farebných škál. Keď chcete vidieť, že ako by to mohlo vyzerať, tak to vám ukážem. Že to tak farebne znázorní od najväčšej hodnoty po najmenšiu, že čím to má užšia zelená, tak tým vyššia hodnota, červená je tá najmenšia. Čiže toto, keď si trošku preskúmate, samozrejme na tom kurze si to preskúmate do detailov, tak to môžete objaviť veľmi zaujímavé funkcie. Ešte taká užitočná funkcia, ktorú by som vám chcela ukázať, je, ako si naformátovať podľa seba bunku. Napríklad sa môžete stretnúť s kontaktným formulárom, do ktorého máte vyplniť svoje telefónne číslo, ale nechce vám tu napríklad zobrazovať tú nulku vpredu, alebo vám to všetko zgrupí do takého veľkého čísla a nevyzerá to dobre, tak spôsob, akým to budete naformátovať, aby to dobre vyzeralo, je, že na to pravým kliknete, idete do Format Cells alebo formátovanie bunky a keď pôjdete na úplný koniec, to je, že Custom alebo vlastné, a tu si viete vybrať oddelenie trojčísel od seba. A čokoľvek, čo napíšete na začiatok do úvodzoviek, tak to sa vám zobrazí potom natvrdo do tej bunky. V tomto prípade to bude 0 pred tou 9 a potom ešte aj tie oddelenia už sú vlastne predformátované. A teraz už tam vlastne máte pekne nastavené telefónne číslo. Keby ste tam chceli mať aj to 421, tak znova napíšete svoje telefónne číslo. Pravým na ňo kliknete, dáte formátovať vlastné a teraz sem na začiatok dáte plus 421, dáte OK a zrazu už máte naformátované. Čiže toto bolo formátovanie telefónneho čísla. No a ešte poslednú vec by som vám chcela ukázať, ako funguje funkcia if. No a to vám ukážem asi najlepšie na takomto príklade, že chceme zistiť, ktorý z týchto obchodníkov si zaslúži dostať koncoročný bonus a podmienkou bolo, aby zarobili na predajoch viac ako 100 000 eur. Na toto sa dá použiť veľmi pekne funkcia if a do nej vieme zadať všetky tieto podmienky, ktoré majú spĺňať tí obchodníci a tá funkcia nám presne povie, že či spĺňa áno, alebo nespĺňa a nie.
A bude to vyzerať takto. Do detailov vám nebudem vysvetľovať syntax, ani argumenty, ani celú tú logiku za tým, lebo to budete do detailov preberať potom na kurze. Chcem vám iba ukázať, čo všetko sa dá takúto funkciu spraviť. Ako taká ochutnávka. Takže začneme tou funkciou if. A teraz vyberieme predajca A. Musíme zistiť, či táto hodnota je väčšia ako 100 000. Túto hodnotu musíme ešte zafixovať. Dobre, a píšeme ďalej. Takže, ak toto spĺňa, tak potom napíš áno do bunky. A pokiaľ to nespĺňa, tak napíš nie. Uzatvoríme zátvorku, dáme Enter a takto nám tá funkcia pekne napíše, ktorí obchodníci majú nárok na bonus a ktorí nie. Tento, ktorý mal 100 000, má tu na nie kvôli tomu, že podmienka bola, aby mal aspoň viac ako 100 000, čiže keby mal 100 001, tak tá funkcia zistí, že áno, už teraz to zrazu spĺňa. S touto funkciou sa dá veľmi pekne vyhrať a na tom kurze Excel 2 budete mať viacero príkladov, na ktorom si to budete vedieť ilustrovať a prepočítavať rôzne praktické scenáre z reálneho života. No a v rámci kurzu sme ešte teda prebrali rôzne spôsoby kopírovania a vkladania dát. Dostali sme aj úvod do kontingenčných tabuliek. Potom nám ukázal lektor aj, ako sa nastaví oblasť tlače, aby ste nemali roztiahnutú tú tabuľku na veľa rôznych papierov, ale naozaj, aby ste ušetrili čo najviac priestoru a naformátovali to tak, aby to stále bolo čitateľné a veľa rôznych ďalších užitočných vecí. Z mojej strany je to všetko. Verím, že vám video pomohlo otvoriť si obraz, čo vás na kurze čaká a aj, že ste sa niečo nové naučili. Tak ja vám držím palce so vzdelávaním a vidíme sa pri ďalšom videu potom. Ahojte!